bojovali za svoju vlast. Kam vlastne ideme? Ideme do pekla? Mocného nepriateľa dokážu zastaviť. Ja sa vrátim. Počkám ťa. Iba skutoční hrdinovia. Veľkolepý vojnový príbeh. Vojna nestojí na jednom mužovi. Už nemám čo stratiť, len chcem, aby pikali za môj stratený domov. Neznámy vojak. V sobotu o 20:25 v Kine Plus.